aerosóly s vírusmi a baktériami môžu hodiny plávať vo vzduchu a šíriť sa klimatizáciou podľa ich veľkosti a hmotnosti. Riziko infekcie stúpa s časom v tomto prostredí a závisí od vlhkosti vzduchu v miestnosti. Nad 45% vlhkosti sú infekčné aerosóly z dýchacích ciest stále vodnaté, ťažké a lepkavé. Preto sa vznášajú kratšie, keďže sa rýchlejšie usadzujú na podlahách a povrchoch. Mokré aerosóly silnejšie prilnú k povrchom vďaka vode, čo sťažuje ich návrat do vzduchu. Pri dostatočnej vlhkosti vzduchu je teda nižšie riziko vdýchnutia infekčných aerosólov. Ak je vlhkosť v kancelárii pod 40%, vznikajú suché aerosóly s kryštalizovanými soľami, menšie a ľahšie než mokré. Tie zostávajú dlhšie vo vzduchu, sú menej lepkavé a ťažšie sa zhlukujú. Klimatizácia a činnosť v kancelárii rýchlo vracajú suché aerosóly z povrchov späť do vzduchu, kde sa ďalej šíria. Nízka vlhkosť zvyšuje riziko nákazy vírusmi chrípky a prechladnutia, keďže zostávajú dlhšie nákazlivé.